naozaj často vidíme tie zlé veci a pútame na ne pozornosť a to dobré si nevšímame, alebo to berieme ako samozrejmosť. Ale čím to vlastne celé začína, o čo sa málo kedy my zaujímame? Prečo práve tá práca, ktorú robíte? Čo vám to dáva? Ale málokrát, alebo málokedy sa snažíme pochopiť, ako o tom ten človek premýšľal. Lebo keby sme to urobili, my možno prídeme na to, že to bolo správne z jeho s tým, čo on má k dispozícii, s tým, ako uvažuje, s tým, ako tie veci vníma, že vlastne dospel k skvelému výsledku.